Na rade sú krátke správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Minister financií Siniša Mali dnes vyhlásil, že v sobotu 19. marca bude oficiálne otvorená nová železničná rýchlotrať Belehrad-Nový Sad. Počas úvodného obdobia promócie budú stáť cestovné lístky v jednom smere 375 dinárov a obojsmerné 750. Lístky sa budú môcť kúpiť cez aplikáciu Srbiavoz, cez nové automaty na cestovné lístky, ktoré sú na staniciach alebo pri predajných okienkach. Z obidvoch miest, z Belehradu aj Nového Sadu, denne pôjde 18 vlakov. Intercity vlaky budú mať len jednu zastávku v Novom Belehrade a cesta Belehrad-Nový Sad bude trvať 36 minút. Regio Express bude mať 7 zastávok vrátane Starej Pazovy a pôjde 49 minút. A najpomalší bude Regio s 11 zastávkami a dobou jazdy do 57 minút. Zo Starej Pazovy do Belehradu či Nového Sadu bude cesta trvať len 20 minút. Generálny riaditeľ Srbiagasu Dušan Bajatovič vyhlásil, že v najbližších dňoch začnú rokovania s ruským Gazpromom o novej dlhoročnej dohode o dodávkach ruského plynu do Srbska a rokovania by mali byť ukončené najneskôr do 15. mája. Nová zmluva by mala byť podpísaná na 10 rokov a čo sa týka ceny, tá je ešte nejasná, keďže bude výsledkom kombinácie tzv. Naftovej formuly a trhovej ceny. Začiatkom marca začala nová fáza prípravy plánu rozvoja AP Vojvodiny 2022 až 2030, z ktorého bude vyplývať definovanie vízie a smerovanie rozvoja, ako aj aktivít, ktoré povedú k vytýčeným cieľom pokrajiny v následujúcej dekáde. Ide o dôležitý rozvojový dokument, ktorý poskytne strategický rámec založený na tom, aké konkrétne činnosti budú realizované a ako budú nasmerované zdroje. Pokrajinský sekretariát pozýva Vojvodinčanov, aby sa zapojili do fázy príprav rozvojového plánu, aby pomohli určiť priority a stanovenie realistických a dlhodobo udržateľných cieľov, ktoré považujú občania za dôležité pre život vo Vojvodine počas následujúcich rokov. Pokrajinský tajomník Aleksandr Sofič vysvetlil, že občania môžu pomôcť tým spôsobom, že navštívia internetovú stránku plan-razvoja-apv.rs, kde z 19 ponúknutých oblastí označia 3, ktoré považujú za najdôležitejšie. Hlasovanie bude otvorené do 24. marca. Na stránke sa nachádza aj dotazník, prostredníctvom ktorého sa občania môžu vyjadriť k situácii v kľúčových oblastiach spoločensko-ekonomického života a životného prostredia. V niektorých častiach Európy a aj v Srbsku dnes ráno pršal dážď nezvyčajnej farby. Dažďové kvapky obsahovali prímes piesku, ktorý na Balkánsky poloostrov prišiel z najväčšej púšte na svete, zo Sahary. Profesor Vladan Ducič z Geografickej fakulty v Belehrade vysvetlil, že tento jav sa vyskytuje 1 až 3 krát ročne na jar a v jeseni, kedy sú južné prúdy zo Severnej Afriky silné a nad Stredozemným morom je intenzívna cyklogenéza. Piesok zo Sahary sa do Srbska dostane pôsobením vetra, oblakov a nakoniec dažďa, no aby sa tak stalo, musí sa zhodovať viacero faktorov. Včera večer v Inštitúcii kultúry Parobrod v Belehrade bola otvorená výstava dvoch najvýznamnejších osobností svetového inzitného umenia. Ide o Zuzanu Chalupovú a Martina Jonáša z Kovačice a výstava sa realizuje pri príležitosti okrúhlych výročí ich úmrtí. 20 rokov od smrti Chalupovej a 25 rokov od smrti Jonáša. Výstava nesie názov Z dvoch uhlov. Organizátorom je združenie Naiva Art Kult, ktoré 10 ročia pátra po ešte nezverejnených dielach týchto umelcov. Predseda združenia okrem iného privítal aj zástupkyňu veľvyslanca Slovenskej republiky v Belehrade Moniku Podsklanovú-Šuhajdovú a tiež predsedničku Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny Libušku Lakatošovú, ktorá výstavu aj slávnostne otvorila. Podotkla, že dvaja výtvarníci predstavili nielen Kovačicu, ale aj tradíciu Slovákov vo Vojvodine, širšej domácej a svetovej verejnosti. Výstava v Parobrode bude otvorená do konca marca. Dnes v Starej Pazove začína festival Pazovské dni divadelné. Predstavenia sa hrajú vždy o 20. hodine a vstupné je 200 dinárov. Program je následovný. Streda, herci z Bogatiča a hra PR pod Puno Rasulo. Zajtra vo štvrtok Kragujevac s hrou Tačka. V piatok Alexinac a predstavenie Tetka od milión dolara. V sobotu festival zatvoria herci z Gorného Milanovca s hrou Policajci. Organizátorom je Stredisko pre kultúru Stará Pazova a generálnym zastrešovateľom obec Stará Pazova.
Vo štvrtok oblačno po celý deň, bez slnka, ale bude sucho. Teploty sa oproti dnešku mierne znížia na mínus 1 až 9 stupňov a miernejší vietor pocítime priamo z východu. A na záver ešte gratulácia k meninám. Dnes patrí všetkým mužom s menom Boleslav. Zajtra oslavuje Ľubica. Zo správ je to na dnes všetko. Príjemný zvyšok dňa.